Takže čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom videu a dneska tu máme opäť Poppy Playtime Chapter 5. Takže, chcem vám ešte dopredu povedať, že sme tu síce tam, kde sme skončili minule, ale už som toto bol aj viacej vpredu, len proste som omylom klikol, že vypnúť nahrávanie, takže ideme to urobiť znova, ale tentokrát už rýchlo, lebo viem už čo mám robiť. Semka, spadne, toto si zapnem. Teraz toto mám postupne poklikať tieto veci, tie trúbky. Toto sú také trúbky. Takže toto je čo? Toto je trou, jaj, okej, to si pamätám. Trojuholník. OK, mám trojuholník. Tuto je hviezdička. Kde je to? Tuto je hviezdička. Kruh. Teraz tuto je kruh. A to posledné je tuto. Tak, zatočíme si to. Tak, toto bolo, roztočili sme to a teraz ešte toto, tak. OK, teraz rýchlo pôjdeme sem hore. Teraz tuto si vezmeme oheň na ruku. Takto, úplne vpro. Tak, dáme. Dobre, už to prasklo, teraz si sem môžeme dať s týmto. Tak. Hore. A teraz tu máme Huggyho memory. Tu máme Huggyho spomienku. A toto mi trvalo 20 minút vylúštiť. Ale zrušil som nahrávanie, či 10, 12 minút trvalo to video. Takže asi 10 minút to trvalo. Takže teraz môžeme sem a aktivovať si túto druhú Huggyho memory. Iba som začal tú Huggyho memory, ale nedohral som to, takže neviem presne, čo tam mám trochu. Tak, ale dal som si bol na skúr. Bolí ma chrbát. No to je jedno. Okej, dobré ránko ľudia. Tak. Máme zase tam Miss Gracie. Tu sú títo pingvíni ďalší. Aha, tam spadol. Tancovať. Your friend Huggy, Huggy Wuggy. A tento čo pingvín naštvatý? No, srákaný. Ja ťa zbijem. Vypla sa hudba. Tancujeme spoločne. Tancujeme spoločne. Ja ho zabijem. Nekúkaj si tam. Tuto som už nezol. A tu je ten čas. Don't put me in the box! Don't put me in the box! I'll be good! I'll play! Don't put me in the box! Ja mám ťa dať do boxu. To nebol box na hračky. To bol box na súd. A som Huggy Wuggy. Není problém. Huggy Wuggy. Here we go!
Mua. Oh, ¿qué tal el clip? Oh, oh, to sa hudba. Kde je Huggy? Tu je Huggy. Oh, OK. Ticho. Prečo? Dobre, tu som. Huggy Wuggy. Seems like our toys here aren't ready to be the joy anyone needs. I guess Poďte! they're bad toys. Uá! Huggy, Ahoj! you know where the Uá! bad Uá! Teda oplieskam najskôr. Tak, a teraz si zavolím. More friends! Any best friends? We're gonna keep playing today and tomorrow and the day after too. The joy will never stop. Držím si chvíľu. Huggy, please place the toy in the bad toy box. Uá! Ala, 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 ala. Ala, ala. Uy. Walala. Uy. Uy. Walala. Wah. Iba. Končí mi memory. Už nemám memory, ale pozabíjal som ich tu pár, konečne. A sme späť teraz. To zase ale nedá ísť, nie. Dobre, teraz potrebujeme tretiu memory. Toto už ide teraz sem. Tuto bude bez tak niekde tá tretia memory, že? 100%. Niečo počkaj. Tuto operoval Dišak, aha, to je Pianosaurus. Neviem, prečo to nezarobil. Toto nefunguje. Toto tiež nefunguje. Toto tiež nefunguje. Toto tiež nefunguje. Tuto je niečo. Tak to si idem vyhľadať, že aký je tam kód. Čakaj. Poppy Playtime Chapter 5 Emotions. Dobre. Teraz by to malo byť. Emotions. Kód skúsim napísať. Emotions code. Tuto, smiley face, no. Reklama. Filmy se Sonikem. Ako náhle vyskúšate Soniker, k obyčajnej kefi sa už Dobre, mňa nezaujíma Soniker. Soniker je 20-krát efektívnejší Poďme, hýbaj. s unikátnou dynamickou hrou Soniker. Soniker.
No, chcem už teraz smiley face door code. OK, tak to si pamätám. Takže malo by to byť. Raz, dva, 3, 4. Á, funguje. Nepotrebujem tu aj žiadne pozerať hentie kraviny. Je tu tma celkom. OK, tu to experimentovali asi, že? A to sa nedá dať do toho. Kašlem na to, ja idem proste ďalej. A teraz čo, kam mám ísť? Ja sa idem pozrieť, že kam mám ísť. A to mi bolo... To bolo všetko? No čo mi to bolo? Bolo to všetko. OK. Dobrá, ide pozrieť kazetka. Showcase. Hagi showcase. Neviem, čo to je. To je orgán, ne? A to je oxid Hagiho. Tohle experimentujú na ňom. Tu sa Hagi pozerá na toto, keď ho skúšal tieto veci. Tuto vraždu. No, dobre. Je extrémne agresívny, keď má stres. Fotka. Tieto videá proste vydám pravda. Elektrína. Hej, okej. Ďalšie toto. Hej, tak, tuto hore, pic. Šup, dobre, vyspínkaj sa. No, tuto som teraz prispínkaj. Tuto budeme potrebovať oheň. A kde mám zohnať oheň? Kde mám zohnať oheň? Ja neviem, kde mám zohnať oheň. Treba vedieť, mám zobrať oheň. Sem sa ani ísť nedá. Sem sa ísť tiež nedá. A viete, kto nám v tomto pomôže? Milý YouTube! Takže ideme tak naspäť, Poppy Playtime, 5. Prečo mi tu hrajú samé reklamy? Zastavte pohodu skôr, než vás dostanú. ESET blokuje falošné e-maily. Hej, toto už má červené v tej druhej memorii. Toto si zrýchlim. Zrýchlené, dobre, poď. Hotovo, tak, OK. Dobre, takže sem má ísť, presne tak, som aj ja išiel.
Dobre, 3 zelené má, to aj ja už mám. Tak mám dať do všetkých elektrínu, OK? Tak idem na to. OK, tu tam mi chýba, hej? Tak pôjdem sem na druhú stranu a odtiaľto si to vezmem. Kamo, ale ja som stratený, ale to musím dopozerať celé, tak vám tu ukážem rozprávku pre Hagiho Vagiho a pre ostatných. Fuhuj, sedím tu. Som na mieste. Dobre, ozrata trochu je na to. OK. Raz, dva, tri. Bežíme. Yes! Dobre. Čo je to? Fuj, to je hnus. To je hnusné. Nečum. You're wonderful. Do you want to feel comfortable? Ticho buď. OK. Takže teraz máme ísť sem. Tak ber. Dobre, to ísť. Ahoj, kysný si. Neviem, prečo prší, že hrem tam, ale ahoj, kysný. A teraz tu máme oheň. Dobre, tak ja som spadol. Mašíčka, poď preč. A prosím, posledná Hagiho memory. Posledná Hagiho memory. To je jeho posledná memoria. Jeho memory. A tá hviezdička tam dole trčí. Tam dole. OK, dobre. OK, dobre, raz, dva a tri. Konečne! Tričia memory. Zabijeme niekoho reálneho človeka. Je to vo videu, hej? Nemyslím, že dá. Sme tu, oni ma berú niekam. Ja som nevyspatý. Tam má tú hviezdičku. Oh, this thing. Gomez, this is Lewis. I'm transporting 1170. Did they change the code to conditioning? Same code. You just got fat fingers. Happy, disgust, sad, fear, happy. OK. Pusti ma odtiaľto preč. Ty kokos. Čauko! Halala. Čo to je? Slniečko, wow! To je také nádherné slniečko. Na to... Hey there, all you lovely lilies. Dobre, idem sa It's a sunny day. I feel warm. Don't you feel warm? I feel safe. You feel safe, don't you? We have so much fun here. Hey Whoa. there, buddy. Vypol som. Where you going?
Ah! Lucky. Stop. Oh God. It's getting loose. I don't want to have to hurt you. Someone get me back up. Conditioning. Ah! Gomez, get a team down here. Got time to fight. Back up now! Yeah! Ah! Transporting 117. Nenek dapur. Konečne niekoho poradne zabili. Dobre, takže ďakujem ľudia, že ste sa pozerali. Nezabudnite like, odberať zvonček a sa s vami učím a čau!